Už pomaly mesiac platia pre motoristov i chodcov v obci Vrbov určité obmedzenia. V rámci regionálneho operačného programu Ministerstva výstavby a regionálneho rozvoja Slovenskej republiky a Ministerstva životného prostredia sa totiž začala dlho plánovaná rekonštrukcia námestia a miestnych komunikácií. Počas týždňa panuje vo Vrbove od skorého rána čulý pracovný ruch. Miestni statočne znášajú hluk stavebných strojov i v oboch smeroch pred semaformi vytvárajúce sa kolóny aut, vediac, že im to o pár mesiacov prinesie výsledok v podobe vynoveného centra obce. Tento projekt bol začatý, čo sa týka projektovej dokumentácie, už v roku 2004. V roku 2004 bola spracovaná projektová dokumentácia, ktorá riešila komplexne výstavbu miestnych komunikácií, námestia, ako aj priľahlých chodníkov pozdĺž štátnej cesty 536/2. V rámci spomínaného projektu bol v roku 2006 na námestí okolo Domoradia zrealizovaný aj chodník v smere od budovy obecného úradu po križovatku na obec Žakovce. Tam boli dotačné prostriedky z Fondu sociálneho rozvoja, tak sme ich využili. V súčasnosti už realizovanom projekte rekonštrukcie Vrbovského námestia boli počas prípravy projektovej dokumentácie uskutočnené mnohé zmeny. Tie dôvody boli dané zo strany ministerstva výstavby a regionálneho rozvoja, kde boli stanovené limity vo vzťahu k množstvu vybudovaných miestnych komunikácií, zelene, autobusových zástavok a tak ďalej. Proste tých limitov bolo viacero a z týchto limitov sa následne vychádzalo a pripravoval sa projekt, ktorý následne bol úspešný a boli na neho vydotované aj prostriedky. Projektovú dokumentáciu spracovala firma ISPO Prešov v roku 2004 s tým, že na základe výzvy sa musela opravovať v roku 2009 tou istou organizáciou. Pred samotným zahájením prác samozrejme bolo treba pripraviť administratívne úkony ako spracovanie prenosného dopravného značenia, ktoré muselo byť zosúhlasené na dopravnom inšpektoráte a na príslušnom cestnom správnom orgáne. Museli sa vlastne vytýčiť všetky podzemné vedenia, aby nedošlo k ich poškodeniu. A vlastne až na základe týchto úkonov mohlo byť odovzdané stavenisko zhotoviteľovi. Vo všeobecnosti sa pri realizácii stavebných prác dá problémom vyhnúť len málokedy. Ani v tomto projekte nejde všetko ľahko. Každým dňom, odkedy sa stavba začala, tie problémy sa objavujú jednoducho pri každom, dá sa povedať, zakopaní lyžice do zeme. Objaví sa nejaký problém, ktorý je nevyhnutné takmer i hneď riešiť. Riešili sme napríklad nízkonapäťové rozvody, ktoré neboli v rámci toho projektu zapracované, čiže verejné osvetlenie je zafinancované z regionálneho operačného programu, avšak nízkonapäťové rozvody, ktoré sú na betónových stĺpoch, je to vzdušný rozvod, by zostal jednoducho na tých betónových stĺpoch. Takže bolo treba okamžite vyriešiť, spojiť sa s východoslovenskou energetikou, dohodnúť podmienky, našťastie sa podarilo spolufinancovať tento projekt a obec, no nie veľmi malé, ale predsa len združuje prostriedky vo výške zhruba 13 000 eur a prekladáme nízkonapäťové rozvody, ktoré sú dnes vo vzdušnom prevedení do zeme a bude to kabelizované a myslím, že to námestie bude zvýraznené aj práve tým, že odstránime tam nepríjemné betónové stĺpy. S kým každým trebalo konzultovať tieto práce alebo možno aj problémy, ktoré nastali? Prvé úkony pri odsúhlasovaní museli byť realizované pri spracovaní projektovej dokumentácie, čiže vlastne všetky dotknuté orgány a organizácie, ktoré sa musia vyjadriť k projektovej dokumentácii. No a potom samozrejme pred samotným zahájením prác už len dotknutí. V našom konkrétnom prípade dosť úzko musela obec spolupracovať s pamiatkovým úradom, ktorý sa vlastne vyjadruje k samotnej realizácii z dôvodu toho, že vlastne obec Vrbov má vyhlásenú pamiatkovú zónu. Predpokladaný termín ukončenia stavebných prác je stanovený na február 2012, no zainteresovaní by to chceli stihnúť ešte do konca tohto kalendárneho roka a tak na silvestrovský ohňostroj by sa Vrbovčania mohli pozerať z už nového námestia.